Ahoj, vítaj v tejto meditácii na kanáli Kúzlo energie. Dnes si spolu dáme vizualizáciu, ktorá mi intuitívne prišla pred pár mesiacmi a odvtedy sa mi v živote dejú zázraky a tak verím, že sa budú aj tebe. Pohodlne sa usaď alebo si ľahni tak, až sa cítiš pohodlne. Na úvod si poďme dať spolu 3 hlboké nádychy, ktoré nám pomôžu upokojiť náš nervový systém a pripraviť nás na túto krásnu a mocnú meditáciu. Pri nádychu si predstavuj, ako vdychuješ do seba biele svetlo, ktoré prechádza celým tvojim telom. A pri výdychu, že uvoľňuješ černotu, ktorá k tebe už nepatrí. Takže hlboký nádych a výdych. Nádych a výdych. Posledný hlboký nádych a výdych. Krásne. Môžeme začať. Ja teraz privolávam tvojho anjela strážneho a všetkých ďalších. Aj keď väčšina z nás tieto bytosti nevidí, oni existujú. A ten najlepší spôsob, ako sa s nimi dať do kontaktu, je ukázať im, že im veríš, že ich chceš poznať a oni s tebou začnú komunikovať na takej úrovni, že sa tomu nebudeš stačiť diviť. Na začiatok si predstav toho svojho. Je úplne jedno, ako ho vidíš. Podstatné je, že vieš, kto to je. Tento anjel ťa bude sprevádzať dnešnou meditáciou. Pozri sa na ňo a sleduj, ako ti pokladá ruky na tvoje čakry. Začína od prvej, koreňovej. Jemne prikladá ruky ku tvojej panve. Z tohto miesta sa začína šíriť teplá červená žiara. Tvoje telo ju vníma ako stabilitu, istotu a uzemnenie. Postupuje vyššie na tvoje podbrúško, na druhú sakrálnu čakru. Energia sa tu rozťahuje do jemne oranžovej farby, pripomínajúc zapadajúce slnko. Toto miesto sa rozjasňuje, zjemňuje. Prebúdza sa tvoja tvorivosť, radosť a zmyselnosť. Pomaly prechádza na brucho, tretiu čakru, solar plexus, ktorú reprezentuje žltá farba, osobná sila, odvaha a vôľa. S priložením rúk anjela je táto žiara väčšia a väčšia. Je to nádherný pocit. Už teraz dochádza k obrovskému liečeniu a harmonizácii. Prechádza vyššie na srdce. 4. čakra zelenej farby.
tvoje srdce sa otvára a do priestoru vstupuje láska, pokoj a prijatie. Anjel pomaly presúva ruky na tvoj krk, kde je piata. Krčná čakra a je modrá farba, ktorá začína svietiť viac a viac. Slová, ktoré si držal v sebe, sa môžu v tichosti uvoľniť. Tvoje vyjadrovanie, hlas a komunikácia sa liečia. Medzi tým už anjel prikladá ruky na tvoje čelo, na ružovú, 6. čakru, prezývanú aj ako 3. oko a intuícia. A ona žiari, ligoce sa, harmonizuje sa. Je to nádherný pocit. Tvoje čakry sa tešia z toho, ako im dávaš svoju plnú pozornosť. Poďme na poslednú, 7. čakru, ktorá sa nachádza na vrchu tvojej hlavy. Nazýva sa ako korunná čakra a má fialovú farbu. Cítiš ten prúd energie spod rúk tvojho anjela, ktorý sa o teba teraz tak pekne stará. Krásne. Tvoje telo je zharmonizované a ty žiariš farbami dúhy. Ak cítiš, že nejaká čakra ešte potrebuje trochu pozornosti, pošli tam anjela, nech na ňu priloží ruky. Teraz na túto chvíľu, na tento malý moment neexistuje nič, len ty a táto meditácia. Všetko ostatné počká. Týchto pár minút je tu len pre teba. A nech už sú tvoje predstavy akokoľvek šialené pre bežný svet, tu si vo svete, kde je všetko možné. Preto si pred očami predstav tvoje želanie, po ktorom túžiš. Môže to byť nejaký pocit, nová skúsenosť, práca, auto, vzťah alebo osoba, ktorou by si sa chcela stať. Zachyť toto želanie v čo najviac detailoch. Akú má farbu, tvár, ako sa hýbe, akú má emóciu, vôňu. Tento obraz teraz polož na prvú čakru a vnútorným zrakom ho ťahaj hore cez všetky čakry. Cez 2., 3., 4., 5., 6. až si v 7. Na vrchu tvojej hlavy,
nad ktorou sa teraz vznáša tvoje želanie. Pozri si ho pred očami a pomaly ho púšťaj vzlietnúť hore k nebu. Ako tak letí a stúpa krajinou, začína sa pomaly rozpadať na malé kúsky. No ale každý ten kúsok chytá jeden anjel. Milióny anjelov a jeden po druhom odnáša malý dielik tvojho želania, s ktorým letí preč. Doľava, doprava, na sever, na juh, ďaleko do sveta, kde hľadajú ich zmotnenú verziu. Na oblohe teraz neostalo nič, len tvoja viera. Ale aha, tam v diaľke prichádzajú naspäť. Desiatky až stovky anjelov letí smerom k stredu do neba, kde začínajú postupne ukladať do seba všetky kúsky tvojho želania. Ako také pucle, ktoré naberá znovu prvotnú podobu. Ale tentokrát je niečo inak. Už to nie je len želanie, je to realita. Posledný anjel letí a pokladá chybajúci diel. A teraz sa tento obraz práve rozžiaril. Pozri, tvoje želanie je zhmotnené. Je skutočné. A začína klesať späť na zem. Nižšie a nižšie. V diaľke ho vidíš, ako prichádza k tebe. Vidíš ho pred sebou. Čím je bližšie, tým je väčšie a väčšie. Otvor náručie, objíma ho. Nech vstúpi do tvojej hrude, do teba, do tvojho života. Toto želanie teraz tvorí súčasť tvojej reality. Anjeli ťa vypočuli a vypočujú ťa zas a znova. Vždy, keď sa k ním budeš prihovárať. Túto meditáciu si môžeš spraviť len raz s vierou, že to stačí, že im to netreba pripomínať, pretože oni nezabudnú. Alebo si ju púšťaj opakovane. Vždy, keď sa budeš potrebovať nabiť týmto pocitom, ktorý máš teraz. Vieš, strach je len nedostatok viery. A preto, keď máš pochybnosti, vráť sa sem, do tejto meditácie, do svojho vnútra, k svojim anjelom, k svetelným bytostiam, ktoré tu sú pre teba.
Nechám ti ešte chvíľu hrať hudbu, aby mohlo doznieť, čo sme tu práve spolu prežili. Budem vďačná, ak ma podporíš odberom tohto kanála a sledovaním mojej cesty. Dej sa. Amen.